Už sú preč tie časy, kedy Serecký amfiteáter žil filmami, koncertmi a prvomájovými oslavami. Už štvrťstoročie sú tieto priestory opustené a chátrajú. Áno, podľa našich informácií sa tu premietalo naposledy pred 25 rokmi. Príchodom éry filmov na videokazetách a neskôr prístupných na internete ľudia stratili záujem amfiteáter navštevovať. Ten sa nakoniec uzavrel. Časom zmizli lavice, stena, na ktorú sa premietalo, zničili vandali a všetko pohltila burina. Starší ľudia s nostalgiou spomínajú na letné večery, kedy s dekou pod pazuchou smerovali do amfiteátra a pozerali film pod holým nebom. Vždy bolo veselo, dobré filmy sa premietali. Myslím si, že sa vyberali voľakedy filmy, aby boli dobré, aby nás zaujali. To bola ohromná atmosféra. To tak strašne moc ľudí tam chodilo a tí filmy na tej veľkej obrazovke, to bolo na ten čas také nevídané. A nám sa to veľmi páčilo. Vzali sme deku pod pazuchu a išli sme, a to sme chodili skôr, aby sa nám ušlo sedeť. Dnešná mladá generácia takéto chvíle nepozná. Filmy si radšej pozrie na DVDčkách alebo zájde do digitalizovaného kina. No za tie roky, čo amfiteáter mimo prevádzky, sa ľudia pýtali, bude ešte amfiteáter žiť? Dôjde k jeho rekonštrukcii? A ak áno, kedy konečne? Primátori v jednotlivých volebných obdobiach síce mali záujem amfiteáter obnoviť, no k naplneniu nikdy nedošlo. Prečo? Odpoveď bola vždy rovnaká. Nedostatok financií. Súčasné vedenie mesta sa ale rozhodlo, že od slov prejde k činom. Už niekoľko dní sa v týchto priestoroch intenzívne pracuje. Dnes už prebiehajú naplno práce, ktorých výsledkom by mal byť v septembri amfiteáter otvorený pre verejnosť. Rekonštrukcia bude stať nemalé peniaze, no vedenie mesta sa napriek tomu odradiť od obnovy nedalo. Z akých financií sa teda rekonštrukcia amfiteátra uskutoční? Požiadali sme o grant z regionálneho operačného programu v rámci medzinárodnej spolupráce s partnerským mestom Tišnov. Výška tohto grantu bola limitovaná, preto sme celé investičné náklady rozdelili do dvoch etáp. V prvej etape ide o prostriedky, ktoré budú použité z grantu na hľadisko a javisko. Potom to bude osvetlenie a rozvod elektriny v rámci celého objektu. Na vlastné náklady budeme uskutočňovať likvidáciu týchto starých sociálnych zariadení. Prispôsobíme stav bývalej premietárne, ktorá je vo veľmi zlom stave, a priestory pre účinkujúcich šatne. 1. septembra 2011 sa v areáli bývalých kasární konal charitatívny koncert, výťažok ktorého putoval na záchranu amfiteátra. Za financie sa nakúpila farba a vykonal sa náter oplotenia. Ako máte možnosť vidieť, práce je tu viac než dosť a do otvorenia musí realizačná firma toho stihnúť veľmi veľa. Rekonštrukčné práce amfiteátra vykonáva firma pána Ľubomíra Sedláčka, ktorý zo 6 prihlásených v súťaži vo verejnom obstarávaní obstál s cenou zhruba 122 000 eur. Pôvodne nabilancovaná a odhadovaná cena bola 180 000. O rekonštrukcii a pripravovanom otvorení amfiteátra väčšina obyvateľov nevie, a preto sme sa vybrali do ulice Rede a opýtali sa občanov, čo by povedali na jeho obnovu. Bolo by to výborné. Mládež by mala kam ísť. No bolo by to dobre. Nebolo by to špatné. Tak bolo by to dobre. Určite, že by som ho navštívila. Na tieto miesta sa presunú kultúrne podujatia, koncerty, ale chýbať nebudú ani filmy. No vieme, že premietanie filmov sa oproti minulosti výrazne líši, všetko je zdigitalizované. No aj tak vedenie mesta s premietaním počíta. Samozrejme, že rátame aj s premietaním filmov, preto chceme v premietárni urobiť priestor vhodný na to, aby sme tam vedeli umiestniť jeden premietací prístroj. A hlavne to však bude miesto pre zvukára, a takým technickým detailom tejto stavby bude kanál s prívodmi káblov pre zvuk a osvetlenie, tak aby mohol spoza divákov tento zvukár riadiť intenzitu toho zvukového zaťaženia na divákov. Určite sa teraz mnohí pýtajú, ak sa kultúrne podujatia presunú do amfiteátra, čo bude s týmto veľkým priestorom na námestí Slobody? Bude ešte vôbec voláko využívané? Určite sú typy akcií, ktoré sa viac hodia na námestie rekonštruované, a v prípadoch, že očakávame alebo máme
želanie ukázať predstavenie umelecké nejaké väčšej časti divákov, tak tam nevieme urobiť viacej ako 200 miest na sedenie. A tu na tá priestorová kapacita bude dostatočná na to, aby sme tu vedeli aj tie stánky umiestniť, aj urobiť príslušné takéto sociálne zázemie a jednoducho urobiť tú akciu tak, aby bola zodpovedajúca potrebám aj príslušnému záujmu občanov. Otvorenie amfiteátra sa plánuje v septembri, to je obdobie blížiacej sa jesene, chladnejšieho počasia, ale aj volieb. Nie je tento dátum účelový a naplánovaný ako predvolebný ťah? Či by sa voľby blížili, alebo nie, keby sme túto akciu boli uskutočnili v lani, neviem, čo by nám potom vytýkali. Nám ide hlavne o to, aby sme trocha vrátili tú pozitívnu minulosť tohto priestoru, ponúkli ju našim občanom a umožnili najmä pri akcii, ako je napríklad Jarmok mestský, kde vieme dobre, že všetky kultúrne podujatia, ktoré sa konajú v priestore medzi budovou gymnázia a budovou domu kultúry, nie sú vhodné na to, aby sa tam uskutočňovali koncerty. A tieto priestory by sme chceli využiť okrem iného aj na to, aby sa tu uskutočňovali jarmoky, trhy, spoločenské akcie, oslavy 1. mája a podobné akcie. Čiže súčasťou tohto projektu bude aj dobudovanie stanovišť pre rôzne stánky, ktoré by mali byť v zadnej časti. Samozrejme, musíme sa postarať aj o príslušné sociálne zariadenia a všetek ten komfort. Bežia samozrejme jednania aj s blízkym podnikateľom, ktorý má tu na podnikateľskú aktivitu. Hovorili sme už o možnom prepojení týchto dvoch objektov do jeho reštaurácie. Čiže tých možností je viacej, stále na nich intenzívne pracujeme a všetko doľaďujeme kvôli tomu, aby tých 1672 divákov, čo je maximálna kapacita budovaného pripraveného hľadiska, boli spokojní. Otvorenie amfiteátra sa chystá v septembri. Čo si vedenie mesta na tento otvárací deň prichystalo, zostáva tajomstvom. No, už uvažujeme aj nad programom. Zatiaľ nepoviem, akým alebo koho pozývame. Chceme to urobiť v takom troška väčšom štýle, aby to zanechalo na našich občanoch troška hlbší dojem, pretože naozaj po dlhých viac ako 20 rokoch tento priestor ožíva a stáva sa zase miestom takej pohody a takej radosti. Oživenie amfiteátra určite niektorých obyvateľov Serede poteší. No či bude mať táto obnova nejaký význam a či bude záujem zo strany obyvateľov Serede toto miesto aj navštevovať, ukáže až čas.